Karle, seš ready? Karle, som ready. Tak poď, pretože ja mám skoro ready. Okay. Skoro. What's up, guys? No, tak ako môžete vidieť, sme trošku, chcel som povedať trošku menej retardovanejšie, ale trošku viac retardovanejšie. So mnou je každý človek retardovaný, takže v pohode. So mnou je každý človek ešte retardovanejší. No, to sú dobre. Ľudia, tak viem, jak sa cítiš. No, dobré. Fajn, a teraz ideme do Amfiku. Jop. A motor... Audio, dislike. Ďakujem za úžasný background. Zvukové efekty, no. Bože, ja som sa ani nepredstavila. No však, ja som čakala, že sa predstavíš, ty si ticho. Čiže čute ľudia. Ja, ale ja dneska rozprávam, jak taký idiot. Dobre vidíš, lebo tu to dávka, tam to dávka. What the heck is that? Takže čo ľudia, ja som si silnú. Dobre. A ideme do Amfiku natočiť video. Dve, hej. Jeden. Áno, presne. Full set vybavenie for recording. A to je statív. To je jediné, čo tu robíš, máme. Robíš si so mňa srandu? Are you freaking kidding me? Tá dodávka musí schudnúť, lebo Ježiš, už je... Ježiš, ten môj ksík. Nič nevidím. Toto je dobrý workout na ruku. Svieti mi slnko. No to... Ďakujeme. To bolo strašne divné. Asi predstav, že my sme išli takto v blave a tam je mŕte ľudí, vieš? Juj. A cez prechod takto, cez takú zápku. A ešte, kebyže sa niekto pýta, nie som tá pani za kamerou a tá ďalšia. Nie, že ty máš soprán, ona je alt. Ja som si vrazila statívom. A teraz už nemáme takú crazy chvíľku, ako sme mali predtým. Poznáš Troja Sivana? Hej. Ježiš, máš rada? Hej. Yes. Páči niekto. No, a teraz je to... Rozcvička rana, akože potrebujeme trošku ponaťahovať nohy. Tak počkej. Uj, to sú nejaké... Á, to je slímač rozšlapnutý. Takže ukradla som Ani telefón. No a... Čo robíš? Neviem. A... Diabolský smiech. A neviem, čo mám hovoriť. Ďaďa, o čom mám hovoriť? Neviem. Subscribe. Up. Môj kanál máte v popise. Teda, dúfam. Hej, nie, kliknúť na si. Ja vám tu chvíľku zapozujem a keď do 5 sekúnd nekliknete, tak vás prídem zabiť. Really? Zapol sa mi ten telefón. No tak lebo ja mám taký blbý telefón, že keď po ňom dvakrát ťuknete, tak sa zapne. No a mi to trošku, onaj, reaguje a teda mi sa akurát na nás pozdraví. Tak... Dobre, ja viem, to je jedno. To. A môžeš o tom hovoriť, absolútne. V pohode. Nikto to nepočul. Nie. O čem? Ha. Som zvedavá, či z tohto budeš niečo vedieť zostrihať. Nie. To tam musíš dať v slow motion. Ja sa dneska neviem prestať smiať, ja neviem čo mi je, ale ja sa proste furt smejem. Fakt, však aj táto tu vám to dotvrdí. To skoro vrazila do toho stĺpa. Aký? Bože, tady je to. No, ja som mizerná v orientácii. Bože, ja som sa zlákla, že narazíš aj do hento. No hej. Pozor, teraz... smetiak. Pil si? Či si pil, že chodíš jak taký... No ešte nie, ale budeme za chvíľu piť. Takže čekníte aj to video, chvíľky som. Áno, presne, ideme sa ožerať. Opiť, pardon, budem slušná. To vystrhne. Ty neslušný človek. Ináč máš pekný kryt. Ďakujem, taký poškrabaný. Taký poškrabaný. Hovorím s maďarským prízvukom. Pre... Ale dneska neviem veľa vecí. Preto nosím silikónové kryty. Vážne tam kosia trávu? Fucking kidding me. Nevadí, poďme ku altánku. Poďme ku altánku. Dobre. Ešte nás tam nepustia. Ty, nestraš. Lebo to je akože fakt kam ísť... No to je proste zákon správnosti. Že?
Čakaj, dúfam. Bola si na Suicide Squad? Čo? Či si bola na... Chcela som neskutočne, ale pôjdem. Keď si tak... bola? Uh-huh. Mega to je. Keď tak pôjdem s tebou, hej? Lebo... Jedem do Blavy. Zajtra. Čo? Čo? Čo to... Ideš so mnou. Čo to stojí? Neviem. A ty ideš busom, či? Hej, a s mamou. Ja, ale dobre. Ona ide na nezávislú matky, či ja to volám matky veľký. Nezávislé matky. Okej. Okay. Tak od dneska sú to... Počkaj, aby ste vedeli, o čo ide. Sú to nezávislé matky. Táto. Kunisová. Kunisová. Vážne, pritom jaj. A ty si chcela točiť pri one, pri fontáne. Čiže tam sú ľudia. Aha. Ideme do altánku, alebo tak k altánku. Ideme si sadnúť na tú. Buď môžeme byť na schodoch, alebo môžeme byť na sedačke. Mne napadlo, že statív by sme dali na zeu. Na zeu. Na zem, rovno pred altánok, čo najvyššie. A my budeme v altánku. A môžem povedať, aké videá budeme točiť, že? Na môj... povedala. Ja. Na môj kanál budeme točiť Nikdy som a na jej kanál budeme točiť Two Troops, One Lie. Two Troops, One Lie. Dva trusy. Okay. A počkáme... My to máme sklenené fľaše, ona to práve dropla. Ja som to trošku dropa, počkaj na one, podrž. Že či to prežilo? Vlastne som roztrhla to. Čo? Počkaj, musím to dať na... Toto zastriza. Ako? Sa toto? Proste to ja neviem, ako je to možné. Ja nechápem. A dovysáva ten chlap? Do... Furt s vysávaním dneska. My sme slušní ľudia. Už im nadávajú za tie kolobežky. Ale ja mu poviem vynadať za to, že tu on vysáva trávu. Nie. Ja viem, ale akože... My tu... Easy in, easy out. Čo? Čo, ale aj keď to by nemalo byť bublinkové. Teraz už je. Ja mám orange juice. Salve. Si zo mňa. Kedy to chceš natočiť, lebo aký tam strašné záchrad. Dobre, ale teď musíme počkať. Musíme počkať. Už dovysáva. Neskoro. Dobre. Vlastne prečo to držím? Môžem to dať do statívu. Okay. No a však toto je taký umelecký kútik. Čo ti? Keď my sme tu mali fotenie na tanečnej, teraz ja som tam mala fotenie s kamarátkou z tanečnej, lebo sme fotili no. Fotky na duo. A teraz ty si tam ondiš toto. Hihi. Do druhej strany. Ja si robím mini random vlog, hej? Ja. Dobre. Keď začne ho. A vlastne prvé sa to musia si pozrieť na zikem. Takže čo jedného videa je? Takže naučí vás počiť. Education is important. Vlog. To je kopírujem Goga. A vážne tam mám prsty. Bože. Nie, proste tak dlaň. Bob na ruke.
OK. Ja vám ešte ukážem, ja aj prečo hovorím do tej kamery. Neviem. Aha, ten flash je strašne nenápadný. Vážne som natočila spíš. Oh, damn. Trasnem to o zem. Ale počkaj, nebolo by... Prečo práve dnes? Dúfam, prečo že tam bude slnko. Také šťastie. Dúfam, že tam bude také strašné zlé slnko. Ale zas nie je úplne tam, či? A čo? Yes! Aha, ešte tu. Počkaj, poď skočiť, tu bude taký divný tamne. Aha, ty aj s tým. 3, 4, 3, čo? Ja že takto. No však áno, ale dole. Dobre. 3, 4, 3. Bože, skoro som to tiež ona položila. Tak počkaj, neveď čo? Poď to rozbijeme. 3, 4, 3. Bože, ja som sa tam tvárila, jak idiot. Ja tak, že... Zožerem vás. Dobre, myslím, že môžem... Myslím, že už môžeme natáčať. Why he is coming back? Please don't tell me that he's gonna cut the grass off on this side. Why? He's going somewhere. Let's record that yes. Shit. Takže my sa potom vrátime možno. It's recording. I know. Bie. Shut up. Okay. My sme slušný channel. Peace. Poď so mnou. Peace. Poď tak, poď takýto pís. Počkej. 3, 4. Pís. Damn. Alebo pís. Ľudia, hádajte, čo sa mi podarilo. Teraz. Prečo? A my sme sa tak smiali. Oh crap, som porezaná. Nevadí. Obete bolo treba. A fakt, nie. Ja sa bojím. Tá sa tu rozoskakuje. A niekto ťa obdivuje. Rozoskakuje, no. Niekto ťa obdivuje. Fakt. A mám také ruky hrozné z toho, že neviem. Cheers, man. Or woman, women. Takže, čauko, dala som status, takže Q&A bude zase with this. Crazy. Peršina. Dobre. No idz, kde si? Tu si. Dobre, peace.